Zdraví, moje meno je Andrej Lisický. V tomto teste si spravíme porovnanie vlastne rýchlosti prehliadača HTC Sensation a Samsung Galaxy S2, pretáčanie na webových stránkach a vlastne spravíme si aj nejaký kvadrant test, aby ste si urobili nejakú predstavu o výkone, plus teda Limpak. Veľa ľudí hovorí, že teda sú tie testy zbytočné, ale sa veľa ľudí to ešte aj zaujíma. Dobre, tak začneme. Máme si nejakú webovú stránku. Začneme s nejakou, ktorá ešte nebola načítaná na žiadnom zariadení, čiže dáme si napríklad Živieska. Obidve zariadenia sú na rovnakej Wi-Fi. Čo som si už mohol všimnúť, vyzerá, že Samsung Galaxy S má trošku menšiu citlivosť na Wi-Fi a aspoň teda ukazateľ signálu vyzerá byť lepší pre HTC Sensation. Čiže skúsme si dať stránku. Videli ste sami, SGS-ko vyhralo. Dáme si trebárs nejaké videjko. Čiže rozumujeme. Opäť vyhralo, aj keď teda to sme mali zakázané, aby nám načítavalo flashové videá. Skúsime si pozrieť, ako bude na zariadeniach flash fungovať. Na SGS-ku som si skúšal na obi dvoch zariadeniach. To video funguje. Funguje veľmi, veľmi rýchlo, veľmi svižne. Internetový prehliadač nemá problém vlastne s vykresľovaním čohokoľvek sa nachádza. Skúsime trebárs samotný zoom. Funguje úplne nádherne. Scrollovanie po stránkach. No, Sensation vyzerá trošku sekanejšie, ale bude zrejme tým, že máme zapnuté aj pluginy. Ale čo už som skúšal aj teda s načítaným flashom, čo môžem si ho vlastne načítať. SGS-ko vyzerá byť, no, to sú ruba rovnaké. Skúsme si teda prevrátenie displejov. Samsung vyhral. Skúsme si znova. Tentokrát opačne. Ešte raz. No, takže je to také raz jeden, raz druhý. Čiže rýchlosť tých telefónov je skoro identická. A môžeme si pozrieť teraz porovnanie. Povedzme. Trebárs Limpak. Máme tu. A tu sa nachádza. Tu. Už som na jednom zariadení robil. Tu si môžete vlastne aj všimnúť porovnanie čiernej farby, ktorá teda jednoznačne vychádza lepšie pre Samsung. Vidno, že tá čierna je naozaj čierna. A aj keď chvíľku som sa ešte hral s HTC-čkom, aj keď teda nedosahuje tej kvality, aspoň tej čiernej, celkovo to rozlíšenie toho displeja k tomu systému prospieva, vyzerá to naozaj veľmi pekne, krásne sa to dá čítať. Niekomu možno bude vyhovovať práve kvôli tomu rozlíšeniu. Fonty textov sú menšie. Ešte som nepozeral, či sa dajú nejakým spôsobom zväčšiť. Na Samsungu vlastne sa dá aj vymeniť samotný systémový fond, čo už som aj spravil, čiže... Ale poďme si spraviť testy. Dokončíme 43,64, 46,75, pustíme znova. Aby sme 45, 46. Ono. Priemere teraz vyhráva HTC-čko, takže no, zariadenia tam sú veľmi minimálne rozdiely, ako môžete vidieť sami. Zariadenia sú naozaj veľmi rýchle obidve. Pozrieme si treba z ďalší test. Máme tu kvadrant. Môžeme si ešte pre porovnanie pustiť vlastne kvadrant aj na staršom Samsungu.
Čiže... My sme videli. Samsung Galaxy je jednotka, ktorú máme teda po pravici. Je v nej nainštalovaná Darky ROM 10.1, čiže je to postavené na poslednej, poslednom gingerbreade od Samsungu, ak sa nemýlim, je to EVH. Čiže je tam gingerbread 2.3.3. Systém samotný na tom telefóne, je tam aktivovaný aj lagfix, takže tí, čo vedia, o čom hovorím, budú vedieť. Ten telefón je naozaj rýchly. Oproti predchádzajúcim verziám softveru je určite jeden z najrýchlejších softverov, ktorý tam bol spravený. Keď niekto vie o čom, tak odporúčam Darky ROM 10.1. Nájdete ich odkaz na www.darkyrom.com alebo priamo na XDA Developers. Takže zariadenia nám skončili. Vidíme, že Galaxy S ešte má čo robiť. Pozrieme si zatiaľ výsledok. HTC Sensation 1842. Ďaleko za ním SGSK, ktorá má 3155, tam to bližšie, aby bolo vidieť. Tu ešte tiež. Tak. A mám tu síce pro verziu, ale 1614. Pustíme si dané testy ešte raz. Vždy na druhýkrát dopadnú inak. Čiže run, run. Už pri týchto testoch vlastne dosahujú, aspoň pri grafickej časti dosahujú tieto telefóny maximum teda nejakých 60 frameov. Je to dané už tou frekvenciou toho displeja, niekto vraví, že teda už viac to nie nedá. Ale ako na obi dvoch telefónoch vyzerá, alebo teda celkovo sa správajú v celku, celku dobre, rýchle odozvy. Aj keď teda miestami zatiaľ sa mi HTCčko vďaka tomu HTC Sense zdá také trošku sekanejšie, čiže asi ja som skôr fanúšik čistejšieho softveru a aj SGSK po týchto predstaveniach dostane nejakú novú romku, takže už mám aj správy, teda že už Samsung má aj novšiu verziu softveru už priamo pre SGS 2. A ktorá sa tam dá dať, viem, že čím bola vyššia výdrž batérie, ale to si môžeme potom predstaviť neskôr. Čiže máme to znova 2123, čiže tu je trošku zmena k lepšiemu. 3630, ďaleko lepší výsledok na vlastne nepretaktovanom, na štandardnom telefóne ako out of box. A 1691 je štandardný Galaxy S jednotka. Môžeme si pozrieť ešte aj kvalitu zobrazenia čiernej. A čo sa týka medzi staršou a novšou generáciou. A celkovo osobne sa mi zdá na staršom displeji krajšia biela. A je to možno len môjim, ale možno je to aj tou technológiou, ktorá tam je použitá. A nie je tá biela až úplne taká, je taká trošku s modrastým nádychom. Zatiaľ, čo môžem po jednom dni používania povedať, výdrž batérie, je síce pravda, že sa s telefónom viacej hrajem, čiže musím na bok, čiže tá výdrž batérie zatiaľ nie je bohviaká, ale to je ako pri všetkých novinkách, keď má niekto niečo nové, tak sa hraje non-stop. Môžeme si ale pozrieť po jednom dni trebárs, alebo teda nejakých 5 hodinách používania vlastne toho štandardného. Všetky aj synchronizácie sú pustené, nejaké telefonovanie, displej svietil asi hodinku. Nie je to až také zlé, mal som možnosť odskúšať si aj LG Optimus 2X, tá výdrž batérie tam bola naozaj žalostnejšia, tá baterka jednoducho išla dole. Preto som aj zvedavý potom na aktualizácie zo strany Samsungu, lebo viem, že tá výdrž batérie by mala byť na tomto telefóne o dosť lepšia, takže to vidíme potom v ďalších testoch. Vlastne mám pustené aj Google Latitude, mám pustené všetky synchronizácie a konfiguroval som si tam už aj nejaký Facebook, čiže ten sa mi tiež, takisto sa mi Twitter aktualizuje. Všetky tieto funkcie tam bežia stále non-stop, čiže zatiaľ to vyzerá v celku dobre. Uvidíme na budúce.
Dobre, to bolo vlastne zatiaľ z mojej strany asi všetko. V ďalších videách sa môžete tešiť, urobíme si porovnanie nahrávky, kvality videa, nejaké fotografie, spravím detaily samotného rozlíšenia displeju, ktoré teda potom vložíme do videa a môžete si potom ešte aj podľa toho vybrať. Pokiaľ máte nejaké otázky, môžete sa pýtať vlastne pod videom, môžete dávať nejaké komentáre po prípade, čo by som mal odskúšať, čo by ste chceli vidieť. Veľmi rád vyhoviem, pokiaľ sa bude dať. To je odo mňa zatiaľ všetko. Majte sa zatiaľ pekne. Dovidenia.